Návrh na zavedenie obedov zadarmo predložili poslanci Smeru SD. Podľa nich sa má týmto krokom zvýšiť životná úroveň. Jaroslava Nováková je vedúcou školskej jedálne v základnej škole Zavodov. Zavedeniu obedov zadarmo sa nebráni, no podľa nej ide v súčasnej dobe skôr o politickú tému a treba sa rozprávať aj o možných rizikách. Aby sa nehovorilo len také úplne útržkové informácie, ale aby sa to prebralo do podrobnej po tej odbornej stránke. Čiže aj z hľadiska školskej jedálne, či je schopná zabezpečiť tieto veci a za akých okolností. V škole sa aktuálne stravuje 70% žiakov. V prípade zavedenia obedov zadarmo predpokladajú, že počet stravujúcich sa detí stúpne, čím sa automaticky zvýšia nároky aj na technické vybavenie školských kuchyň. To ale zďaleka nie je všetko. Pri naplnení 100% kapacity by nám chýbala jedna sila, ktorú by sme vlastne museli prijať. Už to začína posledné roky byť kritické, ale keď je avizované to zvýšenie platov, že tá platovka sa upravuje, ja si myslím, že tu v Ľubomni posáňame. Samozrejme by sme museli dovybaviť kuchyňu, aby sme zvládli váriť zvýšené množstvo obedov. Čiže určite sú s tým spojené aj nejaké finančné nároky. Náklady nielen na technologické vybavenie jedálni, ale aj prípadné rekonštrukčné práce súvisiace s rozširovaním ich kapacít by ostali na pleciach zriaďovateľa, teda mesta. Začiatkom októbra máme mať nejaké školenie, nejakú poradu, tak tam sa stretneme prakticky za kraj všetky vedúce školskej jedálni. Čiže o nejakých problémoch je asi predčasné teraz hovoriť? Samozrejme, je to predčasné, pretože stanovisko k nám ešte oficiálne ani nikto nám nedal, ani nikto nás písomne neinformoval. Vnímam to momentálne ako politický krok. Ekonomike sa darí a na tieto opatrenia máme, napriek tomu, že by sme teraz mali brať niekomu iné. Pokiaľ by sa toto opatrenie ukázalo ako dobré, lebo sa nám mnohé opatrenia ukázali ako perfektné. Napríklad v prípade školských výletov alebo lyžiarskych zájazdov to malo neuveriteľne pozitívny vplyv na cestovný ruch, tak budeme uvažovať v priebehu budúceho roku aj o stredných školách. Aktuálne žiakom chýba 1 milión učebníc. Rodičia stále platia za učebnice jazykov, chýbajú asistenti, školy sú slabo vybavené. Namiesto toho investuje vláda do obedov zadarmo, ktoré by mali byť preplatené tým, ktorí to potrebujú, a zvyšné peniaze by sme mali investovať do skutočných priorít školstva. Tak je to dobrý asi krok, neviem. Veľa vecí rodičia platia, čo sú oveľa drahšie, učebnice a pracovné zošity, takže tam by som skôr dala tie peňažky, nie obedy zadarmo. Opatrenie za približne 117 miliónov eur by sa malo dotknúť viac ako 500 000 detí a do platnosti by malo vstúpiť od januára budúceho roka. Každé dieťa by tak malo od štátu dostať euro 20 na deň.